Po dvoch týždňoch od holíckého zámockého okruhu mesto znova ovládla vône benzínu a spálených gúm. V hlavných úlohách sa tento raz predstavili motocykloví kaskadéri na tradičnej súťaži SISCUP, ktorú v areáli Bažátnice pripravila miestna skupina Stunt Riding Skrachovanci v spolupráci s mestom. Účastníci podujatia si na začiatku uctili pamiatku nedávno tragicky zosnulého Pavla Flamíka a ďalších kamarátov. SISCUP už 7. ročník, jedná sa o stunterskú akciu alebo stunt ridingovú akciu, což je vlastne akrobatické jezdenie na motorke, pozadním, popredním, drifty. A takto sme vlastne holíči tu na Záhorí alebo v podstate aj na Slovensku jediný, kto robí takúto súťaž v kaskadérskom jezdení. Väčšina toho startového pola sú chalani fakt profíci, což dneska vlastne na akcii uvidíte, takže ja sa nám to tešiť. Na súťaž prišlo predviesť svoje umenie 15 jazdcov zo Slovenska a Českej republiky, ktorých hodnotila medzinárodná odborná porota. Ja som z Mikulova na Jižní Moravie, což je vlastne přímo na hranici. Z Dolnej Stredy. Dolná Streda. Čaute, takže ja som pricestoval z Kysuc, z Krasna nad Kysucov, okres Čadca. Ze západu Čech, Kraslice, od Karlových Varů. Ja som pricestoval z Partizánskeho. Ja som z Březí u Mikulova, takže Moravák. Takže to není daleko, sú tady po druhé a baví mě to tady, super atmosféra a užívám se tady strašně moc. Každý jezdec si poskladá vlastně tu zestavu podle seba. A jak jsem říkal, porota hodnotí vlastně náročnost těch triků, jejich agresivitu, prevedení, čistotu, spoluprácu s publikem a minus nějaké trestné body. Ty pravidla jsou naozaj nastavené a celkom tvrdo. Takže má to svoju hlavu a patu a projestuje to výzva. Jeho zadní rampa je poměrně kratší jak na ostatních motorkách. A napriek tomu je schopný jít až vlastně za ten odzlom. Rok bola súťaž bez domáceho jazdca. Tradičný účastník Ludvík Heleši, ktorý je zároveň aj spoluzakladateľom akcie, nenastúpil kvôli technickým problémom. Diváci však mohli obdivovať kaskadérske umenie jedinej ženskej účastníčky Kateřiny Jantovej. Prišla som z Českej republiky z Chomutova, což je severozápad Čech. A na tuhle akci dojíždím už několikátým rokem a vlastne strašne sa vždycky teším. Na motorkách jsem začala jezdit, protože mě to prostě lákalo a pozadím jsem začala jezdit jenom kvůli tomu, že jsem se chtěla líp naučit ovládat tu motorku. Jezdím show, závody, ale moje hlavní povolání je programátorka. Takže teď doufám, že to i vyjde, že budu moct na zimu jet, trénovat do Španělska a vlastně pracovat nějak na dálku a střídat to takhle. Takže hned se sedánky v bílíčko na štovka. Takže taky zbíjali tomu hned něco pro porodku, stopí, pokývání a hned v podstatě dostatný voláku. Čaro a silu dvoch kolies postupně odhaluje aj malý Tobí, ktorý sa po boku svojho otca a súťažiaceho Jaroslava Svobodu naučil už zo pár trikov a tie sa pred obecenstvom nebal predviesť. Synchronizované plavání.
Medzi návštevníkmi nemohol chýbať ani primátor Zdenko Čambal spolu s ďalšími predstaviteľmi mesta. Aj on má k motorkám veľmi blízko. Jak každý správny chalanisko, a ja som mal motorky, samozrejme, že prvý to bol ten socialistický pionier, potom som mal takú Javu Krosku 90-ku, dokonca dve. No až potom neskôršie Bizona, to bola veľmi ťažká motorka, to bola asi najťažšia motorka, ktorá bola vtedy na trhu, 350-ku. A potom už v tých 90-tych rokoch, jak sa uvoľnili tie stavidla, tak som mal Superbajka, Yamahu 750, Tenere Yamahu, čo jazdila Dakar. A štvorkolku na záver, tiež Yamahu Raptora. Takže ja som s motorkami vysporiadaný už, mám vyjazdené a cítim sa bezpečnejšie na tých štyroch kolách, kolesách. Ale títo, čo tu vyvádzajú, to je vždycky zážitok. Na Bažantnicu si našlo cestu množstvo priaznivcov motorizmu a zábavy, ktorí si určite do síta užili slnečné sobotnejšie popoludnie. Organizátori im opäť dopriali možnosť vidieť naživo adrenalinové kúsky motocyklových profesionálov. Keď pôjde všetko podľa plánu, budúci rok sa znova môžeme tešiť na v poradí už 8 SISCUP.